najhorší. Prestaňte tu hečka dávať. Hečka, vy používate to v živote, to je, hej, to je hovno. Ja z IS-3 som dal Angsovi 13. Bránime? Hej, Takže robíme to tak. Ja a Zlambovský ideme do okna, naľavo, na dvojku. Ostatní si strážte tú jednotku. No jo. No to už. Zlambovský, prosím ťa do toho druhého okna musíš. Gulag, počkaj, hodím ti Do biokulár. kterého vnitřního mám zajet? Čo? Že mám biokulár. Radku, nechoď na Radku. Které chceš? Jdi na levo úplne, Okay. úplne na levo. Je to jedno, ktoré... Len tu častěji chodí na to moje, víš. Když budeme potřebovat, tak zavoláme. Nie, Radek, poď no. Však jedu. Vytáhni ho von. Kukni, ako tu nás točí. Taký je. Možno. Mám biokulár, tak dačo by mohlo byť. No, aktivoval sa. Ja mám tento biokulár, len toto. Podľa mňa na spotterovi lepšia optika, nie ako biokulár. No, že ja mám Rheinmetall. Ja to mám na tomto skladanú optiku, jasné. Bohača. Máte tam kometa, nie? Na tomto Rheinmetall mám skladanú optiku. Já jsem komet. Nie, nevychádzaj, mafia. Nech Nechajte, nech oni idú, presne tak. Áno, Čo hovoríte? Však má... už svieti. Ale Máte tam, viacej tam máte spodera. Voda, veď som mu dal ako ísť Martin, že jsem trojka. to když tak potom přes střed, vybíjeli na jedničku? No, presne tak. Asi ideme už teraz. Aha, až bych řekl. Pachne. Dobro. Počkej, ne? Jo. I'm sorry, nemám späťáky. No jo. You got it. Máme tady kometka na rohu. Svítím. Môžeš, svítiš? Mhm. A kde je ten tank potom, posvítiš? Nevím. A komet. No jasně. Streľák. IS-3 tam ide, bacha. Jo, z toho jde oběd. Chrbát. Za sebou mám. Hej, No, mafia, choď pomôcť. Či alebo keď ty budeš prechádzať, ono sa trafne. Trafil som. To bola jedna jesť. Vráte sa niekto tomu typovi, napríklad ty... Radek. Radek, choď pomôcť. Kam? S tým typom, prosím ťa. Ušiel z kepu. Nechoďte na tanky, jebte na to. A tu je strojku. Treba pomôcť. Jedu. Ale choď tady to poza, hej? Co to mi je jasný. Aj. Co mi to vjelo? Pozor, typ, mám božky. Jo. Pekne. Pantera. Dobrá, mafia. Take cover. T-32. Ja postrážim s stíhačmi. Mafia, aj ticho, nie na dvojku. Další T-37. Mám ísť na dvojku. Choď, aj mafia, aj ty. Bojím sa toho kokota, keď budem ísť. My postrážime už dvojku. Ja sa len bojím toho Pantera, aby ma nepuknul do Počkaj, zadku. idem ťa kryť. Všetci sú tam, aj tá IS-3. Tá IS-3, ktorú som trafil, nikto nie je na jednotke, chlapu, nikto. Aj Panther prešiel na druhú stranu. Utekli, treba pomôcť. Panther je tam, Panther má už nejakých 5 HP. Nechajte ich na dvojku, nechajte ich Nevať prísť. na ňo, treba pomôcť. Nechajte ich prísť na tú dvojku. Stíhače, nie, Gulag, vy bránte túto jednotku, ak by dačo. Ak by Panther. Neprídu, neboj sa, ja tu som už. Počkaj. Idem zozadu, nech chytím toho typa. Základný teraz, chytím ho. Je střílet. Bacha na toho Pantera, ten tam někde bude.
Martin, super. Tibie môj. Dobre, chytil som typa. Tu je tá suka. Kurva. Nie, čo treba pomôcť? Ne. Toho dáte, ne? Vyprobil som mu to zatknúť. Počkaj, Mafia je môj. No tak nie, Mafia si mi tam vošiel. Na zadku som ho nepravil. Fejka halus toto. Tak keď som v tom okne, tam ma nedajú, ale keď idem von, tak už... Boha, čo nám sa darí.